Tuto je Merlot? Takže tuto začína Merlot, áno. Máme vlastne 3 výsadby Merlotu. Jedna je 2011, potom je 2013 a vlastne v tomto srdiečku tuto dole je 2022. A vlastne kvôli čomu si sa rozhodol pre tú odrodu Merlot? Takže my sme boli veľmi inšpirovaní Bordeaux a Bordeaux je teda hlavne o Cabernetoch a Merlote. Od začiatku sme mali teda prioritu mať tu Cabernet Franc ako veľmi takú, možno že na slovenské pomery špecifickú odrodu. Kedy sa to teraz bude strihať? Každú chvíľu. Toto už je posledná etapa vlastne rezu, takže vlastne plus minus do konca februára by sme mali mať vlastne ukončený rez. No a pomalinky sa budeme chystať na ten jarné obdobie. Viem, že máme Merlot v rôznych podobách, ale toto je vlastne taký najväčší predstaviteľ alebo najdôležitejšie víno z našej prémiovej rady. Čím by si ho nejak charakterizovala, alebo čím je výnimočný? Merlot v tejto podobe nazývame Max Reserva. Je to vlastne teda Merlot v tej prémiovej kolekcii, do ktorej sa dostáva Merlot ozaj len v tých najlepších rokoch. To znamená, musia byť splnené všetky podmienky, že máme... Je to prezretejšie hrozno? Máme fantastickú kvalitu suroviny. Zatiaľ teda sa nám to podarilo v 17., 18., 19. Teraz nám zreje vlastne 21 a 22. To znamená, že snažíme sa týmito prémiovými vínami ísť do predaja vtedy, kedy tie vína majú optimálnu fľašovú zrelosť. Aj by si ho dekantoval, alebo si myslíš, že netreba? Myslím si, že toto víno ešte není potrebné dekantovať. Samozrejme, vždy je dobré tú fľašu otvoriť minimálne hodinu pred konzumáciou. Ďakujem. Wow. Nenadarmo hovoríte, že to je jedno z najlepších vín, čo u nás je. Čiže v podstate okamžite v aromatike je veľmi silný prejav Merlotu a to sú krásne ovocné tóny, také miešané ovocie, trošku s čokoládou. Skôr je to taká tá kategória nie červeného, ale tmavšieho ovocia. Konkrétne bavíme sa tu zhruba o nejakých 18 mesiacoch. Tak vlastne je tam aj prejav trošku takého sladkého drievka, vanilky. Áno, to drievko tam fakt cítiť. Áno, ktorá je taká akože veľmi dobre doplňa ten ovocný prejav toho vína. A keby máš si predstaviť, že s čím by to víno že sa najlepšie párovalo, k akým jedlom by si ho... Takže je to prestížne víno, drahé víno, takže musí to byť ozaj k takému výnimočnému jedlu. Není to víno na nejaké dennodenné popíjanie. A také výnimočné jedlo určite si viem teda predstaviť nejaké také samozrejme kvalitné mäso. Toto víno vyslovene sa pýta k dobrému mäsu. Alebo nejaký steak. Výborný, áno, steak. Nemusí byť tak mastný, lebo tie masnejšie stejky sú lepšie k tým kabernetom, ktoré majú tie taniny trošku také intenzívnejšie. Toto víno kľudne môže byť s takým suchším stejkom. To znamená, že kľudne to môžu byť nejaké jelenie stejky, ktoré sú veľmi, áno, divina, ktoré sú nie veľmi ako keby prerastené masné, lebo to víno nie je, hovorím, také, že pripravené nejako zápasiť s tou masnou časťou toho jedla. Takže toto, ale viem si predstaviť aj veľmi dobrý perkel alebo nejaké bravčové hovädzie líčka, ktoré nám robil teraz Páli Sekerka. Gratulujem k takému perfektnému vínu. Na zdravie. Zdravie.